Zdraví vás portál Touchplay.sk, ktorý vám prináša prvé slovenské porovnanie iPadu 2 a iPadu 3. Na pravej strane sa nachádza iPad 2 a na ľavej strane sa nachádza iPad 3. Prvé, čo si porovnáme, bude webový prehliadač. Porovnáme si rýchlosť načítavania stránok. Ako vidíme, veľký rozdiel tam nebol. Povedal by som, že iPad 2 načítal stránku o sekundu možno rýchlejšie ako iPad 3. Takže zásadný rozdiel v načítavaní stránok tam nebude. Obidve iPady sú bežia na rovnakom Wi-Fi pripojení, takže tam by nemal byť žiaden hlavný rozdiel. Ďalej si porovnáme niektoré aplikácie, napríklad aplikáciu alebo hru Infinity Blade, ktorá je hlavne graficky náročná. Je upravená pre Retina display pre iPad 3. Ako si môžeme všimnúť, je to úplne identické. Ďalej napríklad tu máme aplikáciu Real Racing 2, ktorá je taktiež jedna z náročnejších aplikácií. Vidíme, že iPad 3 je o pár sekúnd vpredu, ale tiež tam nejaký zásadný rozdiel nie je. Jediný hlavný rozdiel, ktorý som si všimol pri testovaní, bolo napríklad otváranie PDF-iek v iBooks. Na iPade 3 sa vlastne všetky strany PDF-ka načítajú hneď, pričom na iPade 2 vidíme, že sa začínajú postupne načítavať. Takisto manipulácia so stranami je vlastne na iPade 3 úplne bleskavá. Môžeme si zazoomovať a nemusíme čakať, keďže pri iPade 2 ešte stále sa nám nenačítali všetky strany. A ak si prejdeme na niektorú stranu a zazoomujeme, tak vidíme, že obraz je rozmazaný a musíme počkať, kým sa trocha zaostri. To je asi jeden z hlavných rozdielov v rýchlosti. Ďalej, čo by som ešte spomenul, tak je napríklad hlavný rozdiel samozrejme v displeji. Na kamere to až tak veľmi nevidno, ale rozdiel tam naozaj je. Retina display má úplne iné farby ako na iPade 2. Môžeme si to všimnúť napríklad pri aplikácii Newston, keď tu vidíme, že farby sú oveľa jasnejšie, alebo takisto pri ikonkách, keď máme iTunes pri jednom a pri druhom, tak pri iPade 3 iTunes úplne má výrazné farby oproti iPadu 2. Na iPade 2 sú troška vyblednutejšie. Ďalším hlavným rozdielom je batéria, keďže to iPad 3 má dvojnásobnú batériu, nabíja sa skoro dvojnásobne tak dlho. Ako ste si mohli všimnúť z nášho krátkeho testu, iPad 2 vôbec nezaostáva za iPadom 3, čo sa týka grafického výkonu. Osobne si myslím, ak vlastníte iPad 2, tak nie je nejaký žiadny veľký dôvod na kúpu iPadu 3, pokiaľ nepracujete veľmi s obrázkami alebo s textom a potrebujete dobre čitateľný displej.